Zakládám si brigádu. Ale já nevím. Boh ma vyslyšel. Velmi vtipné. Ale to myslím vážně. Práca ti urobí dobré. To si ju najprv musím nájsť. No stačí, keď budeš chvilku hľadať. No už hľadám hodinu a stále som nenašiel nič, čo by mi vyhovovalo. No možno nehľadáš na tej správnej stránke. Ale áno. Ukáž, nech sa pozriem. No, bingo. Hľadajú asistenta. 15 až 20 hodín týždenne. S praxou alebo bez. To je absolútne ideálne pre teba. No okej, ale je to chovná stanica pre pokusné zvieratá. No. Tak, fabrika na šteniatá, zvieratá zavreté v klietkách, využívanie živých tvorov pre zisk, to fakt neznesiem. Asi máš pravdu. Aha, tu. Hľadajú asistenta predaja. Elektronické výrobky. No, maturita povinná, príjemný zovňajšok. No, angličtina vítaná. Máš všetko, čo potrebujú. Áno, no, to som videl. Aj to sa ti nepáči? Tak, trošku som si rešeršoval o tej firme a zistil som, že ich materská firma je obrovský nadnárodný koncern, ktorý vykoristuje robotníkov v Bangladeši a využíva daňové raje, aby nemuseli platiť dane, takže... Ale keď vylúčiš všetky podniky, s ktorými nesúhlasíš, tak ti veľa nezostane. Dobre, ale nechceš, aby som porušil všetky princípy, v ktorých ste ma vychovali, nie? A nie, to určite nie. Ale aj tak si musíš nájsť nejakú prácu. No dobré, ale myslím si, že človek by si mal zachovať nejakú tú dôstojnosť a nebrať hocičo. Máš pravdu. Ale z tvojej strany je to naozaj veľmi ušľachtilé. Najmä keď sa pozrieš na plat, ktorý ponúkajú. Koľko? 22 eur na hodinu. To je 1600 na mesiac. Ale ja ťa úplne chápem. Dôstojnosť sa kúpiť nedá. Thank you.